Tak a kryptonačenci sa dočkali. Pre kryptomeny a Bitcoin bol minulý týždeň jedným z najpozitívnejších v celej histórii. Americká komisia pre cenné papiere a burzy, skrátené SEC, schválila prvých 11 spotových bitcoinových ETF, čím potešila aj veľkých hráčov, ako napríklad investičnú spoločnosť BlackRock alebo Fidelity. Ukončila tým vyše 10-ročné čakanie na historicky prvé bitcoinové fondy obchodovateľné na burze a pre digitálne meny započala novú éru. ETF, teda fondy obchodovateľné na burze, predstavujú ideálny investičný nástroj pre široké spektrum ľudí, čiže drobných investorov, čiže aj pre väčšinu našich sledovateľov. V princípe ide o spôsob pasívneho investovania, pričom väčšina fondov je postavená tak, aby kopírovala výkonnosť trhu indexov, akcií, dlhopisov či iných komodít v závislosti od typu ETF. No pre záujemcov o fondy, ktoré by boli viazané na kryptomeny, táto možnosť dlhodobo chýbala. Až doteraz. Americká komisia pre cenné papiere a burzy počas viac než 10 rokov odmietala schváliť vyše 30 žiadostí o spustenie ETF v podobe Bitcoinu. Takže už čoskoro aj na Slovensku budeme mať možnosť vo svojich portfóliách využiť túto možnosť. Len pre pripomenutie, kryptomena Bitcoin zaznamenala v roku 2023 nárast plus 157% a môže byť zaujímavým spestrením každého investičného portfólia. Ďakujeme za vašu priazeň a nezabúdajte, peniaze sú čas.